ahojte, vítam vás u nového videa. Dnes budeme hrať GTA a náš hlavný cieľ bude Mount Chiliad. Myslím, že sa môžeme do toho pustiť. Takže stávame. Ideme pre motorku. Dnes vlastne budeme s motorkou jazdiť. My sa tam vlastne dostaneme, tak to aj Inak chvíľku áno, potrvá. zabudol som vám povedať, mám tu môjho kamaráta. Dnes. Čiže dneska budeme točiť spoločne a akurát zoberieme Franklinovú motorku a akurát vyrážame na Mount Chiliad, čiže chvíľku počkáme, aby sme si dali príľbu, aby sme sa nedoraňali. No dobre, teraz dáme si cez mapku, že kde to je. No. Ale ako Ďakujem. keď vy niektorí poznáte dobre GTA, tak vy ani nepotrebujete na tú mapu. My máme akože väčšinou mapu tak objazdenú, ale tak väčšinou používame mapu, keď nevieme. No. No, takže mohli ste počuť môjho kamaráta teraz. Zatiaľ teda ideme tam. Je to moje prvé video, takže bol by som rád, kebyže tam sú nejaké tie lajky a odbery. Možno sa môžete pripraviť, že niekto bude potrebovať odviesť, tak my ho možno odvezeme a dostaneme za to prachy. Možno. Presne tak, ako hovorí môj kamarát. Tady urobíme dropik menší. To sa nám nepodarilo. To nebolo plánované. Tak pôjdeme ďalej a keď uvidíme, tak zase urobíme. Zase musíme počkať na príľbu, lebo nechceme sa doraňať. Zraniť, no, presne tak. A vieme ísť aj na vily a barčo proste, to je dobré. Teraz máme trošku také čilik. To. Skočíme. Nice. Dáme na zadné trochu. Nejde to úplne, ale nevadí. Hop. Má to menšiu záťaž, čiže... Ideme urobiť nejaké tie driftiky menšie. To sa nepodarilo. Čakať. Kebyže... A drift teraz to budeme robiť. To máš na konci. No, Na to Mount Chiliad, tak. Dobre sa usadte a keď tak si dajte nejakú popcorn a tak. Popcorn a Coca-Colu a usadte sa. Proving that Los Santos is more than just traffic jams full of people trying to escape town, man. Movie stars walking little tiny dogs so they can be photographed, and fast food restaurants next to yoga studios. Radio Los Santos, we've been doing this for years. My man right here, man, he got 4 studio albums and the last 2 have really hit it off. Ace Hood features Future. Myslím, že zatiaľ nám to ide bombasticky. Hej. Už tam, jak vidíte túto veľkú horu, tak my ideme až úplne na samý vrchol, Tam čiže... vlastne tak ten jumpik, čo tam môžete vidieť, Tak. tam pôjdeme. To je vlastne Mount Chiliad.
Dnes to je také chillové video. Hovorím, že je to proste moje prvé video, tak boli by sme radi aj s mojim kamarátom, kebyže tam je ten aspoň 5 odberov alebo niečo tak, malinko a pár lajkov. Čiže väčšinou, keď tak povedzte, iba si vyhľadajte na YouTube, že GTA videa a možno by sme tam boli aj my, neviem. Ale dúfam, že hej. Vidíte, tu užite Willy. No dobre, tak to sa nám teraz podaril, ten jump. No sa nám podarilo. To sme chceli. Ale zase sme chceli trošička inak dopadnúť, ale nevadí. Môj kamarát navrhol, že keď budem, lebo tam je taká odbočka, takže by som to mohol spraviť ani tak. No teraz ideme hore, tak je taká nebezpečná zátačka, to by sme mali vyletieť z motorky, ale Tady sme chceli spadnúť, ale tak profesionálne, ale to nevadí. možno to stretieme nejakého turista, možno. Mal by tu byť, tak Hej, mal by tu byť pravdepodobne. ideme na zadné. Tuto je taký tunel, to je dobré. A však to asi poznajú, ktorí majú GTAčko, takže... A však zídu sa radi. Tu sú takí dvaja. Od nich choďte preč, to keď sa s ním budete rozprávať, tak to nedopadne moc dobre. Lenže, no ale základom je ísť na Manchiliad, mať buď bicykel, alebo proste nejaké silné Motorku, auto, alebo motorku, lebo keď máte také, že slabé, tak to tam nevyťahnete moc. nevyjede. Maximálne peši. No ani peši, lebo to sa moc bude šmykať. Ale keď pôjdete po týchto trasách, tak ľudne. Hej, presne ako hovorí môj kamarát. Potom nejdete tam tú cestu, lebo to je ako keby taký čamp, ale idete tú lavu. Trošku sa nám to pomalinky zasekáva už, pretože... Čakať, dáme plný, aby... A čakať. Spravíme takú kľúčku menšiu, aby to išlo. Tady takto pôjdeme. Choď už na cestu, lebo náhodou... Takto. Tady. Tady by to Možno. malo ísť, no. A to je taká... Áno. Áno, ale musíme ísť dole chvíľku. Lebo to A chvíľu... teraz musíme Je to, dať... hovorím, je to veľmi strmé, takže treba nejaké to silnejšie vozidlo, aby ste to mohli Hej. výjsť. Bicykel to je taká výhoda, že to proste prejde všetko, lebo tam máte prevody. To nájdete v takej štvrti, ale nie je to gangsterská štvrť. Možno tam je pár gangsterov, ale nie moc. No a trošku sa to znova zaseklo. Vyskúšame znova. Fúha, tak teraz sa budeme musieť snažiť troška. Iba ideme hore, cez takú zátačku. Hej. Ako vidíte, no vlastne nevidíte, lebo mapu máme zrovna preč. Čiže nevidíte vy moc dobre, ale aspoň vidíte, že kadiaľ ideme. Áno, to je hlavné. Čiže si možno niečo zapamätáte, keď pôjdete kamošovi, tak môžete povedať. Ale jak hovoríme stále, tí, čo to poznajú, tak to povedia hneď iba z pamäti. No, čiže teraz ideme do takého moc veľkého kopca, čiže to asi motorku si niekde odparkujeme, ale možno by sme to Možno vyšli. to aj vyjde, no.
Musíme si zarobiť money, lebo dáme silný motor, lebo sme teraz trošička na mizine, máme málo. A už tu Nejakých za chvíľinku 300 budeme. Nejakých 300 niečo money, čiže musíme makať za misie, ale Tu za dá sa to chvíľinku nejako. budeme. Vstupujeme za chvíľu, pripravte sa diváci. Čakajte, lebo toto fakt, proste hovoríme to 100 milión krát, ale je to tu fakt naťažšie proste. Musíte mať niečo, čo proste je rýchle a no. Už my máme, keď za Michaela, keď sme hrali, tak my máme už aj rýchlo zbesilo auto, ale nemáme ešte odnouknutý ten level, že mať na kapote ten motor. Však. Hej. No, A to je taká trošička väčšia škoda, ale každopádne už sme tu. A tu majú A tu krosky. máme Mounchiliad, takže toto je záver videa. Dnes tu budeme A mať... ideme sa teraz pozrieť, keď sa dá. Malo by sa dať, neviem, či to pôjde, ale... Teraz tu nikto tu nemá, nikto nepotrebuje. dobre. No, a toto je asi záver videa, pokiaľ... Áno, toto je záver videa, takže... Viete, takto tu si môžete pozerať. Môžete pozerať, hej, no, áno. Takže... Je to za peniaze, čiže... Takže toto je koniec videa, dúfam, že toto video sa vám páčilo, pokiaľ áno, tak dajte like, odber, zvončeky a budem sa tešiť u ďalšieho videa. Zatiaľ Dobre, tak ahoj! čaute ľudia.